Ja vás tu teda všetkých vítam. Ďakujem veľmi pekne, že ste dnes prišli. Ja som Monika Martišková, som zo Stredoeurópskeho inštitútu pre výskum práce a pred 2 rokmi som mala taký nápad, že by sme mohli viac diskutovať politiky zamestnanosti na základe dát. Tak som napísala projekt a teraz sa tu stretávame. Keďže ja sama mám skôr znalosti z kvalitatívneho výskumu, tak som veľmi rada, že mám v tomto projekte kolegu Jakuba Baršča, ktorý hlavne teda počíta, robí model. A potom Pavlína Bobčeková tiež vlastne pomáha v projekte, takže dnes by sme vám v prvom rade chceli predstaviť výsledky, ja myslím, že si môžeme aj zatiaľ sadnúť. Dnes by sme vám v prvom rade chceli predstaviť výsledky z prvej časti toho modelu a potom, aby sme nezostávali iba v tých číslach, ale bavili sa aj o tých implikáciách, čo to znamená pre politiky trhu práce, tak budeme mať takú panelovú debatu a potom ideálne aj takú ešte našu debatu. Akoby trošku participatívnu debatu, tak sme to mysleli. Tak, dnes by sme sa chceli teda najskôr vám predstaviť výsledky a dať vám priestor o nich diskutovať. A potom pozvem kolegu Pavla Baršča, ktorý nám predstaví trošku akoby diskusiu o politikách zamestnanosti v transformácii energetiky, to znamená, ako vyzerajú konkrétne opatrenia pri zmenách v energetike. No a potom tu máme na programe panelovú diskusiu o práve energetických politikách a prepojenie na zamestnanosť. Ja trošku predstavím projekt, aj to, ako k tomu pristupujeme, tú metodológiu. A postupne vlastne takto prejdem aj k prezentácii tých predpokladov a výsledkov toho modelu. Ten projekt reaguje na tému ekologických dôsledkov a dopadov dekarbonizačných opatrení na trh práce. V tom projekte a v tom modeli, ktorý robíme, identifikujeme budúci dopyt po zamestnanosti. To je dôležité zdôrazniť, nie je to budúca zamestnanosť. My teda sa úplne nepozeráme na akoby tú interakciu s tým dopytom, to znamená tú ponukovú časť. My len hovoríme o tom, že koľko by tu asi bolo treba zamestnancov a v akých častiach energetiky podľa toho, akou cestou tej dekarbonizácie pôjdeme. Takže to je práve ten cieľ je ukázať, ako sa môže vyvíjať trh práce alebo ten dopyt po práci, keď budeme rôzne dekarbonizovať. No a potom je cieľom toho projektu práve diskutovať a hovoriť o ekonomickej transformácii a politikách trhu práce. Projekt bol podporený zo Slovenského plánu obnovy a venuje sa teda iba Slovensku a využíva vlastne kombináciu kvantitatívnych a kvalitatívnych metód. Tá kvantitatívna spočíva teda v tom, že pracujeme s štruktúrálnym input-output modelom, do ktorého práve aj na základe takého desk research a potom proste z rôznych zdrojov vkladáme predpoklady a práve aj definujeme tie scenáre, nevymýšľame sa ich, používame už existujúce štúdie na dekarbonizáciu. A okrem toho sme v takej tej prípravnej fáze k tomu modelu robili rozhovory aj s rôznymi predstaviteľmi priemyslu a energetiky a tiež sme sa ich vlastne pýtali na niektoré špecifické predpoklady a očakávania budúceho vývoja. To sme potom hlavne využívali v tej druhej časti modelu, ktorý sa viac dotýka priemyslu a ktorý ešte budeme jeho výsledky predstavovať. Takže prešli sme akoby takou fázou, kde sme práve tie vstupy tých stakeholderov znovu zapracovali do toho modelu. No a teraz sme práve niekde vo fázi, kde sa stretávame už s vami, ako so zastupiteľmi praxe a akadémie, kde predstavujeme výsledky
a budeme veľmi radi za akékoľvek podnety, aj čo sa týka výsledkov, ale potom vlastne aj pre nejakú pre ďalšie využitie napríklad v praxi, alebo kde by ste videli to využitie v praxi. Potom by sme mali teda ešte definovať práve na základe takýchto stretnutí aj nejaké politiky a potom už je potom taká zase tá akademická časť, kedy my sme výskumný inštitút, aj ten projekt zase má mať akoby nejaký dopad aj v tej akademickej časti. Takže tam nás potom ešte tiež čaká práca to predstaviť zase výskumníckému publiku. A potom ešte niekedy do leta nás čaká záverečná konferencia. A ja už teraz začnem takou konceptualizáciou toho, prečo chceme hovoriť o energetike. Okrem toho, že energetika je sektor, ktorý potrebuje prejsť dekarbonizáciou a na Slovensku sa do značnej miery, minimálne v tej elektročasti, môžeme tváriť, že nemáme až taký problém, nemáme tu úplne ako uholnú elektroenergetiku, ale stále ten podiel obnoviteľných zdrojov je nízky a potrebujeme ju akoby zvyšovať ten podiel. Na to náväzuje samozrejme aj tá druhá časť tej energetiky, ako sú teplárenstvo a proste celé energie, ktoré využívame ako spoločnosť. Tá energetická trilema, ktorú v týchto politikách môžeme rozoznávať, alebo tie dimenzie, na základe ktorých sa môžeme rozhodovať, tak jednak sú to tie environmentálne obavy, alebo to riešenie tých environmentálnych dopadov spotreby energií. Potom tá druhá stránka, ktorá naberá na význame, je to bezpečnostná, pretože aj práve Slovensko je krajina, ktorá dováža druhú väčšinu energií, ktoré spotrebúva, takže tam sú ako bezpečnostné obavy. No a tá posledná časť tej trilemy sú práve akoby sociálne aspekty, kde na jednej strane je to samozrejme dostupnosť energie, cenová dostupnosť energie, to, čomu hovoríme riešenie aj energetickej chudoby, ale potom je tam ešte ďalší aspekt a to sú tie dopady na trh práce. A to je to, kde my teraz sa stretávame a to je to, čo my robíme v rámci tej diskusie o dekarbonizačných cestách. To znamená, pozeráme sa na dopady na trh práce, alebo to, ako to premení trh práce, ak pôjdeme rôznymi dekarbonizačnými cestami. My metodologicky používame input-output model, v ktorom my vieme vidieť vstupy do tej výroby tej energie. To potom využívame na to, aby sme akoby štruktúrálne sa vedeli pozrieť na zloženie tých potrebných vstupov, medzi inými práve aj vstup ako práca a vstup ako investícia. Takže my tam potom vidíme všetky tieto kategórie a využívame multiregionálne tabulky, Exil databázu. To znamená, že vieme vidieť aj prepojenia medzi Slovenskom a rest of the world, ako ostatnými krajinami, ale akoby tie naše výsledky sa zameriavajú na Slovensko. Výhoda tej databázy je, že vidíme tam práve aj vstupy, ako sú okrem teda tých klasických vstupov aj emisie a vidíme tam práve aj do relatívneho detailu aj to zloženie zamestnanosti, že tam vieme vidieť práve akoby nízko, stredne a vysoko kvalifikovaných zamestnancov. Ja možno ešte dodám, že toto je model, ktorý my sme upgradeovali, to znamená, že sme ho ďalej akoby vylepšovali a prispôsobovali práve akoby tým podmienkam tej slovenskej energetiky, ale pôvodne ho vytváral kolega Martin Černý, ktorý pôsobí na univerzite vo Viedni. Takže akoby nadväzujeme na túto prácu. Tak, týchto modely pokrývame nie celú ekonomiku Slovenska. My pokrývame tie časti, ktoré majú prejsť tou dekarbonizáciou.
To znamená, že je to tá časť energetiky, elektroenergetiky hlavne, a je to časť priemyslu, v ktorej nie je tak jednoznačné, ako sa má dekarbonizovať. Nie je jednoznačné, je to proste ťažké, hej, to sú tie hard to abate industries, ktoré potrebujú sa tomu prispôsobiť. No a z toho plynie, že my pokrývame de facto 10% tej zamestnanosti v tom našom modeli. A vlastne v tom modeli, ktorý budeme teraz ukazovať, alebo v tej časti toho modelu, ktorý budeme teraz ukazovať tú energetiku, tak je to 32 000 zamestnancov, ktorí tam akoby v súčasnosti pracujú. Hej? A my sa potom dívame na tie budúce potreby, zase plynúce z predpokladov investičných a to koľko kapacít bude inštalovaných a akých rôznych zdrojov. Tak. Ak by boli nejaké otázky, nejasnosti, ja navrhujem, aby sme to kľudne aj takto akože tak za behu vraveli a potom takú väčšiu diskusiu si dáme na záver. Ja mám jednu otázku, lebo mi je úplne jasné, že 10%, to znamená, že 10% z celej zamestnanosti Slovenska, alebo 10% z čoho? Z celej zamestnanosti. Tak, ja už teraz prejdem k tým scenárom, ktoré spracovávame v tom prehľade tej energetiky. Teda v tom modeli k tej elektroenergetike. Nám vlastne veľmi pomohlo a vznikal ten model až vlastne na konci minulého roku s týmito vstupnými predpokladmi, pretože vyšla štúdia Slnko, jadro, vietor z Inštitútu environmentálnych politík, ktorí akoby do detailu spracovali tú dekarbonizačnú cestu s ohľadom na NECP a ten baseline scenár. A nám to vlastne veľmi pomohlo v tom, že sme boli schopní mať podložené tie vstupné predpoklady z tejto štúdie. To znamená, že tie prvé dva scenáre, jeden je z existing measures, to je ten, kedy počítame s politikami prijatými do roku 2024, niečo ako základný scenár, a tam nedochádza teda ku klimatickej neutralite. To je dôležité povedať. To znamená, že je to scenár, ktorý ani nepovažujeme úplne za pravdepodobný. Oveľa pravdepodobnejší, minimálne podľa Národného energetického a klimatického plánu, je with additional measures. To znamená, že tam znovu berieme predpoklady vlastne z toho NECPového plánu. A predpokladá sa tam zrýchlené zavádzanie nízkouhlíkových technológií. No a ďalší scenár, ktorý teda nazývame ZEM, alebo teda z pohľadu potom ešte priemyslu aj ako cirkulárny, je ten, ktorý práve spracovávala Slovenská akadémia vied, takže tomu hovoríme cirkulárne. Je to znovu nejaká iná trajektória, ktorá predpokladá dekarbonizáciu do roku 2050 a sme vlastne veľmi radi, že sme mali ešte ďalší alternatívny zdroj, na ktorom my môžeme ďalej akoby pracovať a ukázať, ako by vyzerala zase zamestnanosť alebo dopady na zamestnanosť zase pri inej trajektórii dekarbonizácie slovenskej energetiky. No a potom máme ešte štvrtý scenár, ktorý je znovu, môžeme ho nazývať nerealistický, ale taký pozitívne realistický zase, pretože on predpokladá, že tá energetika sa transformuje iba do obnoviteľných zdrojov. A znovu sú na to štúdie, je to Jacobson, ktorý práve akoby odhadujú tie kapacity inštalované ako produkciu v takomto scenári pre slovenskú ekonomiku. Takže my opäť tie vstupné dáta máme. Hovoríme tomu ambiciózna transformácia, to znamená, že dívame sa, a to je samozrejme to zaujímavý scenár z pohľadu zamestnanosti, pretože generuje viac zamestnanosti. Hej, to proste rovno prezradím, že obnoviteľné zdroje vlastne generujú zamestnanosť. Tuto, aby sme to ilustrovali na predpokladaných produkciách, tak to je vlastne ten prvý, je ten baseline scenário, kde stále predpokladáme nárast produkcie elektrickej energie. Oveľa väčší je ale v scenáriu with additional measures a to súvisí hlavne s tým, že tá priemyselná časť sa bude tiež elektrifikovať. A tam sú znovu... Ja vidím niečo.
Tam vlastne vidíme, že aj ten with additional measures, ten vlastne necpový scenár stále predpokladá vlastne nárast tej jadrovej energetiky, to je tá zelená časť, no ale je tam teda aj nárast fotovoltaiky a vetra. To ružové je vietor a fotovoltaika je to žlté. Takže je tam akoby nárast podielu zase tých obnoviteľných zdrojov, ale spolu s tou jadrovou cestou. No a potom sú tie ďalšie dva scenáre. Toto je ten cirkulárny, ktorý tiež predpokladá aj jadrovú energetiku, ale tým, že zase v tom priemysle predpokladáme viac šetrenia zdrojov, viac tej cirkularity, tak tie kapacity produkčné sú trochu nižšie. A potom je teda ten wind, solar and water, ktorý sa bude ďalej potom v tých výsledkoch objavovať aj ako VVS, ako scenár, kde vidíme akoby odklon od tej jadrovej energetiky a to zloženie sú proste fotovoltaika, vietor a voda, hydroelektrárne. Tak, tu ešte na ďalšom slajde máme práve tie predpokladané inštalované kapacity dokopy všetkých zdrojov a to a tam je akoby zaujímavé hlavne vidieť ten vývoj, že keby sme išli tým 100% renewables, tak proste potrebujeme vlastne veľmi rýchlo inštalovať veľa kapacít v obnoviteľných zdrojoch. V tých ostatných scenároch je proste ten vývoj tej inštalácie aj ten objem vlastne za každým trošku iný. A tam sme ešte chceli upozorniť vlastne na jednu tému v tomto grafe a to je vlastne to, čo determinuje vlastne ten dopyt po práci v tej energetike. A to je taký hrubý akoby odhad toho prepočtu pracovné miesto na megawatt. Že koľko vlastne vytvárame pracovného miesta na megawatt. Ten súčasný hrubý odhad je 0,037, takže to je ako 37 000 ľudí na megawatt. 37 ľudí na megawatt, to som chcela povedať, ďakujem. Takže to je 37 ľudí na megawatt a vlastne do budúcna je a to už sú akoby prepočty z tých modelov, je tam pokles toho človeka na megawatt, alebo proste ten počet ľudí na megawatt. Ale tým, že narastú tie kapacity, tak z toho nám rastie stále tá zamestnanosť. Hej? Ale tým, že tam proste do toho prichádza aj akoby nejaké zvyšovanie efektivity, produktivita a tá vlastne znižuje tú potrebu tých ľudí, ale zase proste tie rastúce kapacity nám stále akoby multiplikujú ten počet ľudí potrebných na ten megawatt, lebo máme proste viac megawattov, takže to rastie proste z tejto strany a musím povedať, že ten odhad bol vlastne pre nás veľmi dôležitý, alebo proste vedieť ten pomer tých ľudí potrebných vlastne pri inštalovaných megawattoch alebo proste pri tej produkcii nie je taký jednoznačný. Hej? A v tom je ten model akoby citlivý a trošku sa, akože závisí od toho odhadu aj do budúcna a od toho sa odvíjajú tie výsledky. My tie odhady máme podložené, sú na to akademické štúdie, ktoré práve zbierajú aj reálne dáta, hlavne za solar, akoby za tie renewables, tam sa to veľmi rieši. Z tohto pohľadu trošku ťažšie to bolo nájsť pre jadrovú energetiku. To sme sa akože dosť dlho na tom trápili, ale tak máme aj za jadrovú energetiku teda odhady a s tými sme teda pracovali. A my sa teraz budeme trošku asi striedať aj v tom predstavovaní tých výsledkov. Ja teda len uvediem, že my sa budeme v tom predstavení výsledkov pozerať na jednak priame pracovné miesta, to znamená, to už je tá prevádzka a údržba, ale potom aj na pracovné miesta, ktoré vznikajú z tej samotnej investície, ktorá prichádza do tej energetiky a potom pracovné miesta v dodávateľskom reťazci, to znamená, že to, kde ešte inde okrem energetiky nám z tých investícií vznikajú tie pracovné miesta, pretože to je to, čo my vďaka tým input-output tabulkám vieme vidieť. No a potom ešte vlastne my vieme vidieť aj to nahrádzanie, alebo to je to, na čom sa pracovali, nahrádzanie fosílnych palív.
To znamená, že práve tá zvýšená elektrifikácia, znižovanie potreby fosilných palív, aj v ich distribúcii a spotrebe a tam vlastne vidíme zase ten pokles tej zamestnanosti. A potom ešte teda ukážeme tú kompozíciu podľa sektorov v elektroenergetike, to znamená, že budeme sa dívať na ten pomer zamestnancov v OZE a v jadre, čo si myslím, že bude potom dobrý vstup aj do tej ďalšej debaty. A potom ešte tá kompozícia podľa kvalifikácie a regionálne zloženie. Obecne ešte možno jednu vec poviem, že zamestnanosť v energetike je vlastne dobrá zamestnanosť. Hej, tam akože to zloženie pracovníkov je aj teraz pol na pol, že sú to ľudia buď vysoko alebo stredne kvalifikovaní a sú to väčšinou stabilné pracovné miesta. Že my keď sa potom pozeráme v našich iných výskumoch na to, aké sú pracovné podmienky, tak zrovna energetika nevychádza ako sektor, kde by mohli vznikať problémy. A to je práve potom aj zase do budúcna je podľa mňa užitočné sa dívať aj na to, ako to môže vyzerať v budúcnosti, aké zloženie pracovnej sily očakávame a aké bude mať napríklad aj pracovné podmienky. Takže o tom budeme diskutovať po predstavení výsledkov a ja už teraz poprosím Jakuba. Ďakujem zároveň vám všetkým, že ste sa k nám pripojili. Dovolte mi prosím, aby som vám predstavil teda nejaké výsledky. Na tejto vizualizácii sa pozeráme na celkovú dopytovú práci v energetike, teda jedná sa o priamu a nepriamu zamestnanosť, nepriama vlastne upstreamová indukovaná z dodávateľských reťazcov. To znamená, rozlišujeme takisto dve fázy, to znamená investičný efekt, zamestnanosť, ktorá vzniká vlastne z inštalácií, z konštrukcie a z potenciálnej výroby komponentov do rozličných zdrojov elektrickej energie a zároveň operačnú fázu, ktorá je vlastne v žltom stĺpci. Ak sa teda pozrieme na celkové výsledky, tak vidíme, že ten efekt je relatívne pozitívny. V každom scenári mám v zásade idú hore pracovné miesta, čo je teda logické, keďže expandujeme nielen kapacitu a vlastne kapacitu zariadenia, ale zároveň expandujeme aj vlastne vyrobenú elektrickú energiu. Z čistých absolútnych čísel, alebo z absolútnych čísel teda vidíme, že vlastne v tom 100% OZE scenári to pôjde cca okolo 32 000, a po udeličnom manažme, že z Národného energetického klimatického plánu cca 28 000 hore. Potom vo VME tiež z Národného energetického klimatického plánu okolo 23 000 a vlastne tie zenice cca 19 000. Každopádne je to relatívne na nejakej podobnej úrovni, vlastne všade ako keby tá zamestnanosť rastie pri vlastne pozeraní sa na výsledky. Tie 400 znázorňujú čo? Akože Roky. No tak to nevidí. Hej, no tak som sa ospravedlňujem. Je to skrátka, začiatočný rok je vlastne rok 2019, čo je začiatočný rok, ktorý je zvolený pre analýzu kvôli tomu, že 2020, 2021 a 2022 v štrukturovaných tabulkách sú dosť problematické roky, čiže nemôžeme začínať od nich a po roku 2022 nie sú vlastne prístupné dáta, čiže museli sme zvoliť takýto začiatočný rok. Čiže sleduje to nejaký trend. Sú to roky 2019, 2030, 40 až 50. Čiže 50 je vlastne náš odsekový rok, na ktorý sa pozeráme. Keď sa vlastne, keby sme, ale teda ešte aby som k tomuto povedal, toto je konzervatívny odhad. Konzervatívny odhad, tým myslíme to, že my sme konzervatívne odhadli, že vlastne iba istá časť investícií pôjde na Slovensko, podľa nejakej štruktúry, ktorá už existuje a vlastne to nám vyšla takáto nejaká zamestnanosť vlastne, čo sa týka z toho investičného efektu. Ak by sme predpokladali, že vlastne by sme spravili taký ten veľmi ambiciozný vlastne predpoklad, ktorý sa objavuje v literatúre. Máte otázku? No? Iba sa chcem spýtať, čo tie čísla sú. Čiže hovorili sme, že 32 000 ľudí pracuje, 32 000 zamestnancov máte v rámci tohto svojho výskumu. A čiže to je 10% z celkovej energetiky, keď máte 320 000. Aby sme vedeli, že čísla. Nie, to bola, aby som to uviedol na pravú mieru, tá pôvodná vlastne hodnota, ktorú hovorila Monika, to je vlastne 10% zamestnanosti, ktorú pokrýva celý náš model, čiže aj vlastne tá priemyselná časť, aj všetky ostatné časti. 10% myslíme tým, že tá priama zamestnanosť, čiže zamestnanosť rovno v týchto, ale zároveň aj tá indukovaná z dodávateľských reťazcov. Keď sa bavíme o sektore energetiky, elektriky a tak ďalej, tak koľko máme teda zamestnanosť tam v rámci Slovenska? Ak je to ten NIS sektor, to znamená, že elektrika, steam, gas supply, tak sa volá, čiže vlastne ako keby vodná para plyn, tak je to cca 20, v tom začiatočnom roku je to 29 000. Ale toto sú hodnoty celkovej zamestnanosti, to znamená, to je aj priama zamestnanosť, aj indukovaná zamestnanosť a nie je to samozrejme zahrnutý ten sektor vlastne toho plynu, vlastne rozvodu plynu a pod. Že jedná sa čisto o elektroenergetiku.
Takže, pochopili. aby sme boli na strane, jasne, super. A ešte raz mi povedzte, to sú 4 rôzne modely, každý predpokladá iný. To sú 4 scenáre a každý má rozličné predpoklady na výrobu vlastne elektrickej energie z rozličných sektorov vlastne, alebo sú tam rozličné predpoklady na to, ako bude vypadávať využitie fosílnych palív a pod. Toto je zatiaľ iba nárast vlastne zamestnanosti v dôsledku toho, že budeme expandovať kapacity a že sa bude vytvárať viac elektrickej energie. A stĺpce zobrazujú tmavo-fialová je investičný efekt, to znamená inštalácie, konštrukcie, po prípade, ak by bola nejaká výroba komponentu na Slovensku, tak zahrňa aj to. Žltý stĺpec zahrňa operačnú fázu, to znamená vlastne náročnej bázy hier, operáciu v rámci týchto sektorov všetkých. S tým, že sa jedná v obidvoch prípadoch vlastne priamu zamestnanosť a zároveň aj tú upstreamu, ktorá je indukovaná z dodavateľských reťazcov. Ak by som akúkoľvek otázku, tak ďalej. Jedná sa o konzervatívny odhad pri tom investičnom efekte. Znova len pripomeniem, konzervatívny odhad kvôli tomu, že my vlastne ako keby predpokladáme, že nejaké množstvo zamestnanosti vznikne na Slovensku v rámci tých investícií a nejaké investície pôjdu do zahraničia, čiže zamestnanosť vznikne inde. Ak by sme použili veľmi ambiciozne metódy, ktoré boli použité v predchádzajúcich štúdiách, tak výsledok by bol takýto. A viete si predstaviť, že toto je také trošku mierne nereálne, že vlastne 231 000 zamestnancov investičnej fázy je teda fakt ako prepal trošku. Preto to len inkludujeme to ako vlastne nejakú formu analýzy senzitivity na vstupné výsledky. Čiže len aby ste vedeli všetci, že toto, ako, ak by sme zmenili tie predpoklady, tak ktoré vyšpala tak, ktoré to kvôli tomu, že niektoré sektory majú vysokú intenzitu práce. Ale hovorím, tento predpoklad je veľmi nerealistický, ale pre istotu sme ho teda zahrnuli. Okrem toho vlastne ešte tretí efekt, ktorý sme sledovali a ktorý Monika spomínala, bola vlastne substitúcia fosílnych palív elektrickou energiou, elektrifikáciou, či už čiastočnou alebo plnou. Je vlastne trošku logické môcť predpokladať, že ak budeme elektrifikovať, ak budeme vlastne nahrádzať fosílne palivá elektrifikáciou, tak zamestnanosť v iných sektoroch okrem elektroenergetiky bude trošku klesať. Prosím, nevnímajte tieto čísla ako nejakú absolútnu hodnotu, ktorá je vlastne pravdivá a ktorá teraz akože značí realitu. Toto vnímajte ako nejaký maximálny možný rozsah, dokiaľ sa to môže dostať. Ale či už politikami, či už nastupovaním iných sektorov, alebo či už nás vlastne akýmikoľvek veľmi ďalšími premennými variabilmi tento efekt bude dosť pravdepodobne ešte zredukovaný. Čiže natienili sme to tu, aby vlastne tá analýza bola holistická, aby vlastne sme tu mali aj tento efekt. A v zásade vidíme, že vlastne v tých troch scenároch, ktoré počítajú s väčšou zmenou, vlastne s väčšou elektrifikáciou, samozrejme potom tá zamestnanosť klesne trošku rapidnejšie a v tom scenári, ktorý počíta vlastne s politikami, ktoré pokračujú keby teraz stále, tak tá zamestnanosť padne len relatívne trochu. Predpokladám, že stále sa bude do nejakej miery čiastočne alebo plne elektrifikovať. Ak sa vlastne na toto pozrieme ešte z perspektívy zamrel počítač. No. Spravujeme sa. No ja to prepnem manuálne. Spravedlňujem sa. Čiže ak sa na toto pozrieme vlastne z hľadiska upstreamovej zamestnanosti, to znamená zamestnanosti indukovaných dodavateľských reťazcov, tak ten pohľad vypadá cca takto. Vidíme relatívne vysoký nárast v každom scenári vlastne, vidíme to rozdelené teda podľa ekonomických aktivít v každom stĺpci za každý rok a za každý scenár. Postupne v každom scenári si môžete všimnúť, že vlastne zvyšuje sa ten fialový stĺpec, ktorý značí vlastne ekonomickú aktivitu v sektore sales and retail. Šedý stĺpec, ktorý narastá, to je tiež ako podstatný nárast upstreamovej zamestnanosti, vlastne značí sektor other, to je veľké množstvo kombinovaných sektorov, ktoré sú z iných rozličných ako keby ekonomických aktivít, ktoré neboli inde jednoducho zaraditeľné a v ostatných sektoroch tá zamestnanosť ako keby narastá trošku pomiernejšie. Znova tu vidíme, že vlastne znova pozitívny efekt je v akomkoľvek scenári tá zamestnanosť narastá. Čiže aspoň to je nejakým spôsobom pozitívne. Je narastá rozličné, ale to zároveň treba premietnúť na to, že vlastne je tam iné množstvo inštalovaných kapacít a iné množstvo predpokladaných gigawatt-hodín produkovanej energie. Aj tomu sa budem za pár vlastne slajdov ešte trošku venovať. Čiže tak, cca takto je to veľmi komplexný graf.
Keď sa pozrieme na výsledky ešte z inej perspektívy, a to tu je napísané tak trošku antagonisticky, ale to nebol vlastne akože nejaký cieľ, hej, že jadro versus obnoviteľné zdroje, ale tie scenáre skrátka počítajú s rozličným šérom zamestnanosti buď priamej v jadrovej energetike a v obnoviteľných zdrojoch a zároveň vlastne zamestnanosť, ktorá je indukovaná z dodávateľských reťazcov z oboch týchto zdrojov. Čiže keď sa na to pozrieme podľa každého scenára, tak samozrejme ten prvý scenár 100% OZE, hej, tak tam v roku 2050 bude priama nepriama zamestnanosť iba vlastne ako keby z obnoviteľných zdrojov a ostatné vlastne scenáre majú cca ako nejaký mix vlastne zamestnanosti z obnoviteľných zdrojov energie vlastne z neobnoviteľných zdrojov energie, ktoré tam je potom nejaká maličká hodnota vždy a vlastne z jadra. Čiže cca nejako takto vlastne, ale vidíme zároveň dôležitý efekt, že ako tie obnoviteľné zdroje elektrickej energie ťahajú tú zamestnanosť vo väčšine scenárov cca celkom hore, alebo sú teda jedným z tých vlastne ako keby ťahačov, ktorí majú ten potenciál ťahať tú zamestnanosť hore dosť rapidne. Percentuálne zobrazenie tohto grafu, vlastne na týchto koláčových grafoch vidíme, že ďalšia pozitívna správa je, že v zásade v každom scenári ako keby na konci roku 2050 nám skončí, alebo teda máme relatívne malé množstvo zamestnanosti z neobnoviteľných zdrojov a všetko je vlastne nahradené ako keby zamestnanosti z obnoviteľných zdrojov a z jadra. Hore je scenár VEM z Národného energetického klimatického plánu, pod ním scenár BAM z toho istého plánu a tu je tá situácia pre ďalšie dva scenáre pre ZEM a pre 100% Wind, Water, Solar, ktorý je tiež taký potom. Čiže cca takto nejako sa to mohlo. A kvalifikačnú štruktúru prenechám túto kolegyne Pauline. Ďakujem za slovo. Ja sa bližšie pozriem na nejakú takúto skillovú analýzu. Takže graf, ktorý môžete vidieť, zobrazuje vlastne dopyt po práci na úrovni skillov v čase pre jednotlivé tie dekarbonizačné scenáre, ktoré sme už spomínali. Tieto skilly boli nejako roztriedené na základe OECD ISCO metodiky. No a výsledky ukazujú, že vlastne vo všetkých scenároch dominuje to vlastne medium a high skilled pracovníci. Zatiaľ, čo ten podiel low skilled pracovníkov zostáva nízky a v čase klesá, to naznačuje, že energetická transformácia je vlastne spojená s tým skill upgradingom a nie s rastom nízkej kvalifikovanej pracovnej sily. No a ešte je dôležité podotknúť, že tieto výsledky nezahrňajú substitučný efekt. Ďalej sme sa pozreli vlastne na nejakú absolútnu zmenu dopytu po práci medzi rokmi 2019 a medzi tým 2050. A rozlíšili sme to najskôr podľa tých skillov a potom vlastne podľa pohlavia. A hodnoty sú vyjadrené v tisícoch pracovných miest. Áno. Vidíme, že vo všetkých scenároch dochádza k nárastu dopytu po práci žien aj mužov. Pričom nárast je relatívne výraznejší u žien, a to najmä vlastne v tých high a medium skilled pracovníkoch, kategóriách. Takže to naznačuje, že energetická transformácia môže prispieť k nárastu zamestnanosti žien a k nejakému silnejšiemu zastúpeniu žien v týchto pozíciách, či už high skilled alebo medium skilled. No a taktiež nezahrňa to tie substitučné efekty, o ktorých som hovorila predtým. A ešte by som chcela upozorniť, že pri ZEM scenári je tam nejaký bug v dátach, ktorý sa pokúšame odstrániť. No a ešte sa... Bug v dátach na tomto grafe. Áno. Áno, ten graf. Takže čo zobrazuje daná mapa? Daná mapa zobrazuje nejakú priestorovú distribúciu potenciálneho dopytu po práci, spojeného s rozvojom strešných solárnych panelov na Slovensku. Na odhad sme používali údaje zo SAPy, ktoré sme následne prerozdeľovali podľa nejakého regionálneho proporčného, regionálne a proporčne. No a výsledky ukazujú, že nejakú regionálnu heterogenitu, pričom najvyšší potenciálny podiel tých pracovných miest sa koncentruje v južných častiach Slovenska, čo môže byť spôsobené nejakou geografickou danosťou.
No a vlastne ide o potenciálny dopyt po práci, nejde o nejaký garantovaný vznik pracovných miest, ilustruje to iba nejaké prerozdelenie potenciálu na Slovensku ako by. Možno len doplním, že nám išlo o to presne sa pozrieť na ten, akoby ako môže tá solárna alebo tie obnoviteľné zdroje pomôcť rozvoju regiónov. Chceli sme trošku vidieť, aký je tam potenciál. Vzali sme teda tie strešné solárne panely, pretože pre ne už existujú nejaké odhady inštalovaných kapacít, takže sme to potom premenili vlastne na počet zamestnancov, ktorí by sa tam mohli zamestnať. Takže to bolo skôr taký, že chceli sme ešte vidieť, že čo to vie priniesť regiónom. Ja sa chcem ešte spýtať, tam sú nejaké také tie kontrastné časti, napríklad to Nitra okolie a neviem, či to smeruje Galanta, že proste jedno silno žlté, druhé silno fialové, že prečo tam je taký zásadný rozdiel práve, keď je to akože blízko. To sú nížiny a hory. Nížiny a hory. Áno, to je ten náš ženský. Žilinský, Prešovský kraj majú veľa obyvateľov. To je jeden z tých, je to multidimenzionálne, presne ako hovoríte, jedna sa jednak aj veľa robia to obyvateľ, jedna sa zároveň aj trošku radiačný potenciál toho slnka, že ako to vlastne aj tá mapa do istej miery reflektuje, že nie sú nejaké biofyzické podmienky, kde vlastne nemôžete tie solárne, ale nie, že nemôžete mať tie solárne panely, ale asi to moc nedáva zmysel, keď to bude mať niekde v Liptovskom Mikuláši pod horou, keď mám teda akože hovoriť takto, ale dáva to skôr zmysel ekonomicky proste pri vlastne tých nížinách alebo niekde v okolí toho Košického regiónu. Čo ale do istej miery je takisto z toho regionálneho hľadiska potom dobrá správa, lebo tam vytvára zamestnanosť. A môžeme sa vlastne... Áno? Toto je v roku 2000 koľko? Toto je v roku 2050. 2050 a rozmýšľali ste aj nad klimatickou zmenou, ktorá hovorí o tom, že to bude na úrovni toho, čo je teraz na juhu Slovenska. Ja iba sa pýtam. Nie je to tam zahrnuté. Dobre, čiže brali ste podmienky, ako sú v súčasnosti a dobre. Môžeme sa prestať. Dobre, keďže sme tú analýzu chceli robiť trošku multidimenzionálnu a vlastne jednak sa pozrieť na zamestnanosť, tak sme to vlastne zohľadnili trošku aj nákladovú scenárov. Konkrétne sme sa pozerali na dva indikátory a to sú kapitálové náklady a náklady na prácu. V absolútnych číslach je v úvodzovkách najnákladnejší ten scenár 100% OZE, čo dáva teda ako keby intuitívny zmysel. Následuje VAM, DEM a nakoniec najlacnejšie aj ZEM zo všetkých týchto scenárov. Nákladovosť vlastne máme rozdelenú, čo sa týka nákladov na práci podľa skill levelov, ktoré vlastne ako keby tiež trošku ukazujú niečo, to znamená, sa pozrieme ešte o slide ďalej. K tomuto grafu ale treba povedať dva dôležité vlastne nejaké detaily. Kapitálové náklady vlastne obnoviteľných zdrojov energie niektoré prognózy označujú, že sa budú znižovať ešte rapidnejšie, než čo do istej miery predpokladáme aj my, čiže scenáre, ktorých je vlastne pokryté veľké množstvo OZE, pravdepodobne v tomto prípade by boli trošku lacnejšie. Neviem teda presne teraz povedať, aké percento, ale treba to spomenúť. To je jedna vec. A druhá vec, ktorú treba spomenúť, je to, že ak by sme vlastne tieto náklady prehodili na jednotku pre každý scenár, to znamená gigawatt hodinu vyrobenej elektrickej energie, tak najdrahší scenár je ten. A všetky ostatné scenáre sú pod ním cca v rovnakej rovine. Čiže tým pádom vlastne je to taký dôležitý kontext, ktorý treba ešte spomenúť. Keď sa pozrieme čisto na náklady na prácu, ktoré ale bez tých kapitálových nákladov nie celkom dávajú zmysel, keďže vlastne obnoviteľné zdroje elektriny sú často vlastne kapitálovo nákladné, ale predsa len ako samostatná kategória, tak vlastne túto vám vychádza trošku ako najdrahší spolu s VEMom a tie dva ďalšie scenáre sú relatívne lacnejšie. Zároveň sa ale nejedná o nejaké ako drastické číslo, že by to bolo o miliardu drahšie alebo niečo podobné, čiže to treba asi tiež povedať. Čiže toľko to asi k tomu. Prenechám vlastne teraz slovo. OK, tak to je za nás všetko, čo sme chceli ukázať na téma výsledky z modelu. A keby som to mala nejak zhrnúť alebo zhrnúť nejaké výzvy, ktoré my identifikujeme na základe tých výsledkov, tak tá prvá by bola rast dopytu po zamestnanosti v energetike, v kontexte demografickej krízy a nízkeho záujmu o STEM povolanie. Takže to je podľa mňa jedna veľká výzva pre budúce politiky. Potom ten úbytok pracovných miest, to znamená pracovné miesta, ktoré budú ubúdať v tom substitučnom efekte, ktorý je otázka, či môžeme vyložene označiť za akoby stále tú jednu energetiku, kde tí ľudia proste vedia prejsť do tých vznikajúcich sektorov,
Skrátka chcem poukázať na to, že tá transformácia trhu práce už len z pohľadu energetiky znamená vzdelávanie zamestnancov do nejakého roku alebo proste priebežne a súbežne pravdepodobne rekvalifikačné politiky a zároveň politiky vzdelávania mladých ľudí do týchto odvetví. Potom teda to, čo sme sa snažili zdôrazniť, tá tvorba pracovných miest v OZE, ktorá má šancu byť aj regionálne distribuovaná, čo by som považovala za vlastne šancu pre aj slovenské regióny s nejakým potenciálom tvorby pracovných miest. No a čo je tiež vlastne akoby jedna zo správ z toho modelu je teda podobná štruktúra pracovných miest, ako máme v súčasnosti, to znamená stále veľký podiel vysoko a stredne kvalifikovaných ľudí. To je potom úplne iná story, keď sa budeme dívať práve na priemysel, ale v tomto prípade zostáva relatívne stabilná s vyšším počtom nárastu žien. To znamená, že zase sme v politikách, kedy ešte okrem toho všetkého, že potrebujeme zohnať ľudí, tak myslím si, že lebo aj ten model reaguje na to, že keď proste bude rásť počet ľudí, tak aj počet žien v energetike, ktorá je naozaj sektor, ktorý proste je nejakým spôsobom dominovaný viac mužmi. Čo je znovu súvislí práve s tou podporou STEM profesí a zase nejakých vzdelávacích politík. Keby som sa mala vrátiť k tej našej policy trileme v energetike a označiť niekde práve to, kde by sme nachádzali renewables, to je skrátka RES, teda, možno som tam mohla dať pozor, ale to je práve ten moment, kedy tie politiky prinášajú relatívne nižšie bezpečnostné obavy, pretože sú diverzifikované, prinášajú, samozrejme riešia problém emisí z produkcie energií. No a vlastne tá naša tretia časť je, že vytvárajú pracovné miesta, čo je tak ako asi intuitívne niečo, čo chápeme, ale vlastne vytvárajú ich regionálne a teraz dokážeme asi trošku lepšie pomenovať tie trendy, ktoré by sme mohli na tom trhu práce očakávať. Do budúcna, samozrejme, tá jadrová cesta je cesta, ktorou slovenská energetika ide a je to cesta, ktorá prináša nejaké množstvo pracovných miest, ale vlastne relatívne stabilne. Ale vlastne my sme v každom tom scenári videli, že aj s tou jadrovou cestou my máme nárast obnoviteľných zdrojov, čo je aj dôvod, prečo v tej ďalšej debate s pozvanými hostiami by sme sa práve mali, alebo aj dôvod, prečo tie politiky zamestnanosti by sa mali zameriavať na tento sektor, pretože tam je potenciál rastu vlastne skoro bez ohľadu na tú dekarbonizačnú cestu slovenskej energetiky. Takže to je za nás v tejto časti všetko, čo sme s vami chceli zdieľať. A možno môžeme otvoriť diskusiu k týmto výsledkom. A potom teda ešte poprosím kolegu Baliho, ale máme tak 20 minút na diskusiu o výsledkoch. Tak kľudne... Ešte sa chcem opýtať, v tých OZE ste počítali aj s geotermálom alebo bez geotermálu? Niektoré z tých scenárov možno mali zahrnutý, ale myslím si, že a to by bol potom iba jeden, keď tak. Takže skôr nie. A my sme sa dívali na ten geoterm, ten aktuálny projekt, ten vytvára strašne málo miest priamo. Akože tam je veľký potenciál potom z toho zbytkového tepla vytvárať nepriame pracovné miesta, ale tie už sa nám ani neprejavia v tomto upstreame, že v tomto modeli to úplne... Ďalšia vec, čo v tom modeli nie je, sú napríklad tepelné čerpadlá. Že tam je akoby, zase to je ako emerging sektor, že my sme v tých dekarbonizačnej časti. Takže tam teraz vyšla pekná štúdia, ktorá hovorila tiež o zase nejakom potenciále, ako v tej výrobe, tak potom aj v tých inštaláciách. Môžem sa spýtať, teda, či ste rátali to upstreame? Že s akými pracovnými miestami, ak som si to vedela lepšie predstaviť, lebo ja som rozmýšľala, že či aj ten geoterm, teda aj inštalácie, napríklad, ktorú ste tam máte, alebo takéto, že to tam nie je, že čo tam je teda. A
Ten náraz zamestnanosti ako produkcia elektriny sú vždy tie kategórie. Produkcia elektriny nejakým zdrojom. Ako vždy to je vlastne tá priama, akože ten priamy sektor a v rámci toho nepriamého sektora sú tam potom rozličné vstupy, samozrejme, ktoré ako každý z tých sektorov indukuje ako a vždy vzniká tá nepriama zamestnanosť, čiže sa takto nejako. Ale nepočítame vlastne zatiaľ, ako v tejto časti štúdie nepočítame ešte vlastne s nejakou veľmi s tými teplnými čerpadlami, nepočítame s tým, že vlastne ešte bude nejaká časť ohľadom vodíka, ktorú máme pridelenú skôr vlastne z časti s priemyslom, kde tiež vznikajú pracovné miesta. Že takto nejako, dúfam, že som odpovedal na otázku, lebo som sa zamotal. Ja som rozumela tomu, že čo je v tom hlavnom, ale že čo je v tom, ako keby tam presne tak, Dodávateľský reťazec je zahrnutý v obidvoch. Ako to len, aby som povedal, v obidvoch tých stĺpcoch. Investície, vlastne, dá sa to vlastne rozdeliť, že ten investičný efekt to sú inštalácie, konštrukcia a výroba sú komponentov, ktoré potom idú na realizáciu tej investície. To znamená, firma si zadá, že chceme 20 solárnych panelov a teraz prosím niekto musí vyrobiť tie komponenty a to je táto zamestnanosť, ktorá vznikne. To je tá investičná fáza. Tá operačná fáza, tá vlastne je už reálne, že vyrába sa elektrická energia a tá výroba elektrickej energie napríklad v nejakom sektore vyžaduje nejaké vlastne vstupy z ostatných sektorov na Slovensku. Neviem, či už vlastne, že údržbári potrebujú nejaké vstupy, alebo ľudia, ktorí tam pracujú, potrebujú nejaké vstupy, alebo treba niečo ďalšie. Čiže cca takto. Ja som tu načítala naspäť tento graf, kde vidieť, že presne, že ten sales and retail, čo sú ako služby okolo výroby, ako vlastne spotreby tej energie, ale musíte, ako chápem to tak, že musíte ju doviesť, máte tam proste rôzne štádia toho obchodovania a proste, že je to ten sektor tých služieb, ktorý vlastne vedie k tomu, že vyrábate energiu. No a potom je tam construction, ako proste tiež akože stavebníctvo, že tam sa proste prelína vstup, OZE vzniká tak, že proste máte nejakú zamestnanosť aj zo stavebníctva. Ale ak sa pýtate na konkrétne sektory, čo sú v tej investičnej fázi, napríklad to je konštrukcia, produkcia vlastne electrical machinery, ja neviem presne preložiť teraz ten cent elektrickej mašinérie, vlastne nejakých mechanických súčiastok, sú tam nejaké také nepriame tie cost projektu, ktoré sú tiež vlastne pod nejakou konštrukciou, nejaké civilné plánovanie a tak ďalej. Čiže cca toto sú nejaké také. Čo sa týka tých scenárov, máte nejakú takú aj predstavu, alebo je nejaká pravdepodobnosť, že ktorým scenárom alebo ktorou kombináciou scenárov sa reálne pôjde, lebo toto sú všetko hypotézy, že vlastne máme dokonca jedna je tam už úplne asi abstraktná, že tých 100%, a že vlastne akým smerom sa pôjde reálne. Akože, čo nám asi, ako hovorím, nám veľmi pomohlo to, že už existujú štúdie a predpoklady tých trajektórií. To znamená, že my akoby, aj keď používame tú nepravdepodobnú, ale stále už niekým analyzovanú, to sú tie obnoviteľné zdroje, ale tak tá najpravdepodobnejšia, o ktorej na tej policy úrovni môžeme hovoriť, je ten with additional measures, to je ten net, vlastne ten VAMU scénar. Alebo with existing measures. Alebo keď nebudeme robiť nič, tak with existing measures. 100% OZE má akože nulovú šancu, pravdepodobne ako je to, že s tým sú praktické problémy potom samozrejme spôsobené, že tam potrebujete akože dosť ako tiež technologické nejaké ako solutions z toho, čo ja rozumiem a podobné veci. Čiže ako do nejakej miery sa tie OZE vedia dostať, ale pravdepodobne už keby to malo byť 100%, tak tam narážame na to, že hej, batériové systémy a celá infraštruktúra, čiže to už by vyžadovalo strašne. Je to tak, že keď v súčasnosti máme 60% výroby elektrickej energie z jadra, tak ako je ťažké predpokladať, že 2050 to jadro nebude a bude to akože muselo by to byť nejaké veľké rozhodnutie politické, takže práve preto, ale inak ako technicky ten scenár možný je, preto sme ho zaradili, ale ten najpravdepodobnejší proste je NEC. No. Ja v súčasnosti už vlastne nejdeme podľa NEC, veterné energetike. Napríklad vlastne Medzinárodná energetická agentúra začala pracovať so scenárom, ktorý sa volal, že zombie scenár. A to je vlastne scenár, že keď sa nepôjde, že sa budú podliezať tie existujúce politiky. To ste asi Ako teoreticky sa na to môžeme pozrieť, ale neviem, či prídeme k nejakým radikálnym výsledkom, ktoré...
tam proste tak, áno, ten zombie scenár nevzniká zamestnanosť pre ňu. V zásade pre nás. My sme skrátka skenovali trochu literatúru, keď sme sa pozerali, že na ktoré scenáre máme vlastne započítať. Pôvodne tam vlastne ani Zem, ani vám, ani VEM do takéhoto extentu nebol. Bol tam referenčný scenár Európskej únie pre rok 2020 a bol tam 100% OZ. Hej, to boli jediné dva, že táto variabilita ako keby je už super, že vlastne, že sme mali viacero zdrojov, s ktorými môžeme čerpať energie, ako takéto nejaké scenáre, predsa sú to scenáre. Ja som sa ešte chcela na tie ženy dopýtať, že vy predpokladáte, že bude rásť zamestnanosť v energetike a genericky k tomu bude rásť aj teda zamestnanosť žien, čo je teda logické asi, ale myslíte si, že sa zmení aj podiel žien v energetike? No, tak si to povedali, že neviem, že z čoho vychádzate, alebo prečo si to myslíte? Aha, no ako malo by sa trošku zmeniť, teraz tie percentá. Vychádzame zo základného predpokladu, že v demografickej kríze treba mať v podstate programy, ktoré ženú ženy do STEM programov a vlastne akože, že budeme mať trošku tú akože gender balance v tomto. Nie je to len v sociálnom záujme, ale to je v ekonomickom záujme, že vlastne aby sme tam mali, takže toto je vlastne nejaký východzí predpoklad. Preto my predpokladáme, že ono to bude konvergovať vlastne s nejakými ako keby s nejakou všeobecnou štruktúrou, ktorá v tom sektore existuje na niektorých úrovniach. Čiže tá vlastne akože už sama predpokladá, že vlastne viac žien bude zainkorporovaný do toho procesu. A súvisí to aj s tou regionalizáciou, teda tým rozprestrením regionálnych ich pracovných miest, že intuitívne zase si myslím, že tie ženy skôr, keď majú tú cestu do práce kratšiu, že tie koncentrované pracovné miesta, že tam to môže byť problém, akože, že pre tie ženy, keďže väčšinou stále sú naviazané na rodinu a tak ďalej, že či aj toto je tam nejako zahrnuté. Že tým, že tie miesta budú viac rozprestreté regionálne, tak sú aj atraktívnejšie pre ženy. Ako viem si to predstaviť, lebo keď to porovnávame s výstavbou ďalšej jadrovej elektrárny, ktorá je zase akoby územne koncentrovaná, tak áno, hej, tak prichádza do toho aj tento aspekt, plus proste, a to sa budeme baviť v tej druhej časti, že v tom OZ pôsobia malé firmy, kľudne, akože, hej, že sú to menšie firmy, presne ako lokálne, to znamená, že áno, žena pravdepodobne nemusí nutne pracovať operation and maintenance solar panel, ale vždy môže proste robiť ten logistický a technický support tej kancelárii tej firmy. Alebo môže byť inžinier, ktorý pracuje na plánovaní projektu. Bože. Že je to pracovný Čo sa týka žien, tam inú možno zase nemáme, ako zapojíte ženy, samozrejme, prvá vec a druhá vec je, že je to taký prirodzený. Ale to bolo zle. Nie, je to perfektné, práve, že to hovorí, že ten vývoj celosvetový je feminizmus a to, že budeme úplne rovnocení a tie rozdiely medzi ženami a mužmi sa stierajú, čiže samozrejme bude ich tam viac tých žien a chceme ich tam samozrejme čo najviac. Mňa čo najviac zaujíma je vlastne ten dodatočný dopyt po operácii energetiky, tento graf. Čiže mňa zaujíma, že teraz máme tú debatu o novom jadrovom zdroji, čiže o novej jadrovej elektrárni, o novom bloku v rámci jaslovských bohníc. Či je to tam do toho započítané aj takáto nejaká predstava, že koľko ľudí bude v rámci samozrejme výstavby. Keď som pozeral, tak tam má byť okolo, keď sa bude najviac stávať, ak to teda sa stane, tam nejakých 4000 ľudí má byť dodatočne, plus tie dodávateľské reťazce v rámci toho je nejakých 6 až 10 000 ľudí. Pri samotnej výstavbe, ktorá bude trvať do roku 2040, sa predpokladá. Či ste v tom modeli aj toto mali, čiže si už rátali s tým, že ten blok nový sa bude stavať. A vlastne mňa najviac zaujíma to, že aký je ten stredný odhad toho, že aká bude tá dodatočná potreba tých ľudí v energetike. Nových zamestnancov, a čo z toho je nahradzujúci dopyt, keďže vieme asi, že sú tam starší zamestnanci, hlavne na tých vysoko kvalifikovaných miestach, a čo z toho, že bude ešte plus navyše. To je také, čo by mňa najviac zaujímalo. Môžem odpovedať za tú dostavbu toho jadra a to vlastne z toho, že do istej miery je to tam samozrejme zahrnuté. Myslím, že tie dva scenáre, buď VEM alebo VAM,
buď jeden z nich alebo obidva s tým do istej miery počítajú, čiže vlastne je tam, minimálne by tam mal byť predĺženie životnosti a zároveň aj je tam nejaká výstavba plánovaná. Tá kapacita sa skrátka zväčšuje v obidvoch tých scenároch pre jadro, aj vlastne samotná tá produkovaná elektrická energia, čiže je to tam zachytené. Môžeme si teraz povedať, že to bude ešte viac tým pádom. Môžeme povedať, že možno tá zamestnanosť v tej výstavbovej fáze, ako hovoríte, bude vyššia. Problém je, že toto my presne 100% zachytiť nevieme, pretože my nepoznáme dodávateľský reťazec na Slovensku a nevieme, že ten vlastne človek, alebo tí ľudia, ktorí tu budú stavať, že ako vlastne odkiaľ budú sourcovať vlastne svoje vlastné investície, alebo že odkiaľ to pôjde, to musíme mať dosť detailné dáta. Môžem teraz povedať, že keďže toto je konzervatívny predpoklad, že pravdepodobne bude tá zamestnanosť ešte trošku vyššia o toto. Aké to bude konkrétne číslo, no to už netrúfnem si to presne odhadnúť, poviem každopádne, že ak sa bude jednať napríklad o vlastne sumy, ktoré pôjdu do sektorov, ako je tak vlastne konštrukcia teda nejakých electrical machinery, stále sa ospravedlňujem, ten termín mi vypadáva po slovensky, tak tá je ako relatívne dosť vysoko pracovno intenzívny ten sektor, čiže potom v tom prípade tá zamestnanosť môže akože nabalónovať do takej, no nie do takej miery, ako som ukazoval na tom veľkom grafe, ale vlastne môže ísť ešte trošku hore o pár tisícoch pravdepodobne. Čiže asi toto je za tú prvú časť odpoveď a za tú druhú. Akoby k samotnej tej výstavbe a potom aj akoby k dodatočným zdrojom tej jadrovej energetiky, asi my sme teraz na Slovensku absolvovali výstavbu jednej elektrárne. Pokiaľ viem, tak ona generovala strašne veľa miest tej výstavbe, to boli proste, že 10 000 pracovných miest tam vzniklo a potom zase zaniknú, hej, že oni majú presne, že pik. A potom vlastne v tej jadrovej energetike aj v súčasnosti je 2000 ľudí priamo zamestnaných. To znamená, že keď postavíme ďalší blok, no tak to je čo proste plus 500, hej, že vlastne že ona negeneruje veľa, aj tu je vlastne relatívne stabilná. Ona nám trošku narastie, ten žltý stĺpec je nukleár. Ale to už je priama aj nepriama, hej. Ale akože, že ona sa zase akoby toľko nehybe nikam. Ale je akoby zaujímavé, že aj akoby na tých štúdiách ako tá jadrová energetika nie je venovaná až taká pozornosť možno z pohľadu zamestnanosti. A potom ešte viem, že v Česku teraz spracovávali v súvislosti tiež akoby s plánom výstavby a akoby dopadovú štúdiu na regióny a to je presne, že nárast veľký, lebo výstavba a potom pokles, že v tom regióne zase toľko tých pracovných miest nezostáva, proste to čo už poznáme. Teraz je samozrejme tá jadrová energetika horúca, povedzme to tak, a takisto aj tá zamestnanosť v nej. Možno určite asi viete o akčnom pláne podpory vzdelávania, výskumu a prípravy ľudských zdrojov. Ja viem, že včera to schválila vláda, akurát tento akčný plán. Čiže neviem, či poznáte, ale keď nie, tak určite si odporúčam tento dokument, lebo je tam presne rozpracované. Je to čisto samozrejme jadrová odvetvie. A v rámci tohto akčného plánu už sa rieši konkrétne to, že koľko vlastne tých vysoko kvalifikovaných pracovníkov a stredne kvalifikovaných takisto bude treba a čo všetko to bude mať vplyv, aké sú tam rizika, aké sú teda možnosti aj toho, ako ich dosiahnuť. To mi príde výborné, že sa presne akože v tejto perspektíve sa na to myslí a podľa mňa vlastne rovnako potrebujeme aj pri tej nukleárnej ceste uplatniť aj na tie renewables. Oni generujú trošku iný typ pracovných miest, tam máte ako elektrikárov, ktorých musíte vyškoliť a potom máte možno trošku middle qualified, viac, ale že to je super, hej, že toto sa deje, tak ďakujem, že to spomínate, nevedela som o tom a je to akože, je to presne, no áno, proste keď chceme túto mať jadrovú energetiku, tak musíme mať na to ľudí, hej, to ako naozaj nedovezieme. Tam je výhoda, že je to lepšie predvídateľné do budúcnosti, ako v rámci tej OZP, tam je to také náročnejšie oveľa, nevieme predpokladať aj ten dodávateľský reťazec, to nevieme aj pri samozrejme v tej výstavbe, že tam je všetko zapojené, koľko domácich dodávateľov nám a tak ďalej, ale pri tej OZE je to ešte ťažšie. Ja by povedal taký príklad môj, že chcel som vo fotovoltaiku na dome a dali mi taký malý, dali mi nejaké 2 kW, že sa mi to vôbec neoplatilo a povedali mi, že proste, že tá sieť v rámci mojej ulice alebo tej mestskej časti na to nezvláda, že to práva stanica nezvláda. Čiže myslím si, opravdu ma, že v rámci možno aj tohto, že sa myslí aj na to, že ak budeme jej potrebovať, to je tiež taká jedna otázka, že či budeme potrebovať koľko novej tej kapacity na elektriku, na tú nový systém, že pôjdeme elektrifikáciou celého Slovenska a či
či na to pripravená tá sieť, to je taká odborná otázka, netuším. Ale zdá sa mi, že nie. To je veľká téma, pretože áno, keď máte distribučnú sieť urobenú na jadrovú energetiku, tak potom sa nám veľmi ťažko prichádza z renewables. To je akože oni sú vlastne, akože by sme tam dali, hej, že jadro versus renewables, lebo to je trošku v tých politikách jadro versus renewables, lebo vy máte potom naozaj limitované kapacity, koľko renewables sa tam dá dostať. Akože z toho, čo ja chápem technicky, to je presne to, čo hovoríte. No, neviem, ak tu máme ešte niekoho ďalšieho ako odborníka do tohto vstúpiť. Ja môžem dovoľa povedať, že áno, tie kapacity nie sú momentálne pripravené, je to veľká téma, na ktorej sa teraz ako pracujú distribučky a majú odborníkov, pretože ten nárast fotovoltiky za posledné 4 roky je exponenciálny, proste to je také, že za 2 roky to narastlo tak, jak predtým za x rokov nie. A teraz si presne pomôcť že ak sú to miesta, ktoré už sú predimenzované tou fotovoltikou, tak už aj tie povolenia sú oveľa nižšie. Určite, že je to téma, možno aj na tú ďalšiu diskusiu, neskôr, že vlastne čo to všetko obnáša. Ale ja som sa chcel spýtať, vy ste tam spomínali ohľadom plynárenstva, respektíve takto, že sú vlastne oblasti, ktoré pôjdu zase do útlmu, respektíve kde tá zamestnanosť poklesne. A keďže hovoríme aj o tom, že teda v rámci toho plynu, že tam by sa to malo nahradzať tou elektrifikáciou, že tie predpoklady, alebo respektíve, že aké sú tie predpoklady v tomto smere, hej, že tá zamestnanosť, sú tam vysoko kvalifikovaní ľudia, sú tam proste povedzme takí, ktorí sú niekde stredne kvalifikovaní, je tam určite veľká tá časť distribučná, kde je teda tí modré boliere, že teda vlastne ako tam si je nejaký ten potenciál na rekvalifikáciu, ale že aké sú tie odhady v porovnaní s tým, že niekde to stupne, niekde to klesne. Že kde vidíte ten najväčší ako problém v tomto smere? Je to klesne najviac? Distribúcia plynu. Áno, ale akože, konkrétne keď sa pozrieme, že OK, tu nám to stupne, tu nám to klesne, kde sa dostaneme, hej, že v konečnom dôsledku proste tie miesta. K tomu poklesu, preto som to aj hovoril tak, aby sa to nevnímalo ako nejaké absolútne číslo, že kde sa do tohto dostaneme, pretože to je tá najväčšia hypotetickosť zo všetkých hypotetickostí, ten pokles by som povedal, hej, že do istej miery v tom, pretože nám bude v podstate, záleží od scenára, ale povedzme, že nám naskočí napríklad vodík, hej, že vlastne, že chceme využívať vodík na produkciu, že tak nejaké pracovné miesta zostanú tam, hej, že to sa zase nepôjde úplne do tomu. Ďalšia vec je, že vlastne znova, neviem, či presne sa dá nezamestnať aj ako sektor teplných čerpadiel, ty povedzme, že do istej miery tiež, hej. Budú tam v zásade viaceré nové sektory, ktoré vlastne budú prichádzať a fakt to záleží, ten pokles alebo tá miera toho poklesu a vlastne aká bude to finálna bilancia zamestnanosti strašne závisí od toho, aké budú politiky. Ak by napríklad Slovensko malo fakt, že cielenú nejakú priemyselnú politiku s výhľadom do roku 2050, kde sa vlastne nastavia cieľe, že toto je nejaká vec, ktorú chceme robiť a ktorým vlastne smerom chceme ísť a toto sú ciele, tak ako myslím si, že ako ten pokles nebude taký drastický ako tých 30 000 pracovných miest a vlastne, a teraz myslím priemyselnú politiku, akože v zmysle toho, že teda hej, identifikujeme nejaké tieto ciele a vydáme sa jedným z týchto scenárov. A spomínam to kvôli tomu, že teda teraz aspoň pre mňa nie je jasné, ktorým z tých scenárov sa vydávame, čiže... Sice na to nie som odborník, ale myslím, že tie klimatické cieľe sú nejak stanovené Európskou komisiou. No. Myslím, že už prijaté, nejdeme. Stanovené sú, no. Ja Slovensko posledný nejde. Ale implementovali sme smernice o budovách, podľa ktorých vlastne už nové developmenty, či už rodinné domy alebo nové kancelárske budovy už jednoducho, aby spĺňali energetickú triedu, nemôžu byť akoby čisté na plyne. Takže asi to smeruje aj najväčšie obavy plynárov, že čo bude po roku 2030, ale vtedy to ako skutočne natvrdo pôjde. Myslím, že Slovensko sa dokonca vyzbavilo nejakú výnimku. A teraz sa skončí po roku 2029 pre plynové kotle, ale tak. A už to teda, ja som editovala tú štúdiu o teplných čerpadlách, tak som zamobrím teraz, ale vidno to tam, že napríklad niektoré regióny, ktoré nie sú historicky plinofikované, lebo tá hrozná plinofikácia, alebo tá strašne široká 93% nastala v 90. a 2000 rokoch, keď to financovala Európska investičná banka primárne.
Ale proste Orava a tam tie severné regióny nie sú na plyne. A teraz vlastne majú zmeniť, vymeniajú kotle a dosť je tam veľký ako úspech teplných čerpadiel práve v týchto regiónoch, pretože už teraz ako keby ten plyn už nie je ako pre mnohých ľudí vôbec ako option. No, akože tak áno, tá distribúcia plynu, tým, že má to takú infraštruktúru, akú má, tak je vlastne veľmi ťažké sa akoby prehodiť na tepelné čerpadlá, čo v kontexte nejakej industriálnej politiky, tá výroba tých tepelných čerpadiel je tu. Aj to isté rieši Česko. Proste, že to je tu. Tak ako, a zase bude tá istá story, no bude to tá istá story jak s autami. Hej, auta tu vyrábame, ale nespotrebujeme. Čo proste je trošku iný príbeh z pohľadu trhu, ale tie čerpadlá to je proste, že tu vyrábame a nespotrebujeme zase, akože nepoužívame. Takže... Ja ešte na marko toho tej zamestnanosti, hej, že ak bude stúpať, klesať niekde a tak ďalej, že či tam vlastne je nejakým spôsobom zapracovaný ten aspekt takého toho demografického starnutia. Pretože vlastne dostaneme sa do fázy, že ľudia neskôr pôjdu do dôchodku a menej mladých, povedzme, hej, že bude aj ten gap v tom smere, že menej tých mladých bude prikázať, ak teda nebudeme riešiť migráciu nejakým špecifickým spôsobom. A teda, že čo s tým, že vlastne tí starší na to budú postávať v tom priemysle a vlastne aj v tej energetike ako takej. No, tak to je presne to, že my tam ukazujeme ten dopyt po tej práci a neideme úplne do tej akoby ponukovej časti. Hej, že, ale toto všetko vlastne tak trochu vieme, len už to nekvantifikujeme, ale nie je to. Do istej miery je pravdepodobné napríklad, že možno tie ako obnoviteľné zdroje energetické energie a možno aj jadro, že budú ešte efektívnejšie a tým pádom vlastne znížia ten dopyt po práci, čím pádom akože to trochu ide ruka v ruku s tým, že dobre, tak nebude to také tragické, ale napríklad viem, že niektoré tie scenáre, teraz kľudne ma opravte, keď poznáte lepšie, a myslím, že BAM má akože taký veľmi zaujímavý predpoklad, kde populácia klesne, ale HDP ide hore o 60%, čo je akože také zaujímavé, akože vlastne v rámci predpokladov, lebo odkiaľ zoberieme tú pridanú hodnotu, to ja neviem, ale tak ja som iba ekonom. Takže mimo toho by som povedal, že vlastne, že niektoré scenáre na to nemyslia do istej miery a preto ako je to aj frázované, aj vlastne by sa na to tak malo povedať, že toto je dopyt po práci, ktorý vznikne. A on by nejakým spôsobom, ak vlastne my vieme, že vlastne, že prebehne tá elektrifikácia, že vlastne, že budeme tu mať vlastne veľa nejakých takýchto, nechcem povedať, že vecí, ale nepovedám profesionálnejší termín práve teraz, ktoré budú vlastne vyžadovať väčšiu spotrebu elektrickej energie, tak potom to je do budúcnosti akože veľmi, veľmi vysoká výzva. Tak, ak nemáme ďalšie vstupy, tak ja by som odovzdala slovo kolegovi Pavlovi Borsovi a poprosila ho teda o vstup k energetickým politikám a trhu práce. Nebudem prezradzať. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Pavol Boš a som výskumníkom Stredoeurópskeho inštitútu pre výskum práce a okrem toho aj doktorandom na Fakulte sociálnych a ekonomických vied. A v rámci svojho výskumu sa zameriavam na spravodlivú tranzíciu, prevažne v oblasti automobilového energetického priemyslu. A vlastne v tom mojom výstupe sa budem zaoberať hlavne s politikami zamestnanosti pre transformáciu energetického priemyslu. Zatiaľ, čo tá predošlá časť bola zameraná na Slovensku a na možný vývoj na Slovensku, tak ja sa budem zameriavať skôr v kontexte Európskej únie, takže tu budú rôzne riešenia, problémy, čo sa týka energetiky a transformácie energetike v európskom kontexte a ukážem aj nejaké príklady z jednotlivých členských krajín. Na úvod k tým politikám trhu práce v kontexte energetickej transformácie, tak tu je potrebné vedieť, že európsky energetický sektor sa dá považovať za heterogénny. Čiže nehovoríme o nejakom homogénnom systéme, ktorý je závislý na rôznych faktoroch, ktoré
do istej miery ovplyvňujú zameranie využitia jednotlivých energetických zdrojov. Môžu to byť demografické, ekonomické, priemyselné, geografické, ako už bolo spomenuté, a taktiež aj politické faktory a rozdiely. A okrem toho ešte stále v kontexte Európskej únie je silná prítomnosť fosílnych palív, ktoré sa využívajú na výrobu energie. Na základe databázy Eurostatu za rok 2024 napríklad obnoviteľné zdroje energie sú zodpovedné za produkciu za 48% z celkovej produkcie, zatiaľ čo solidné fosílne paliva, napríklad uhlie, lignit alebo drevo, ešte stále majú podiel 12%, takže ešte stále je viditeľné, že tá transformácia plne neprebehla. Okrem toho, na toto vplýva, s týmto je prepojené aj to, že tá samotná dekarbonizácia, alebo tá samotná zelená tranzícia má nerovnomerné rozloženie vplyvov, čo sa týka jednotlivých členských krajín. A vlastne tu je dôležité sa pozrieť aj na to, že, ako to už bolo spomenuté, tá samotná dekarbonizácia, alebo tá samotná transformácia do istej miery vie prispieť k tvorbe pracovných miest, hlavne v sektoroch, ako sú obnoviteľné zdroje energií, ale taktiež aj elektromobilita, skladovanie energií, alebo aj v oblasti energetickej efektivnosti, ako už bolo spomenuté, napríklad budovanie, zateplovanie, alebo aj vytváranie infraštruktúry. Ale napriek tomu je potrebné sa pozrieť na to, alebo je potrebné dbať ohľad na to, aby pri tej transformácii boli vytvorené také pracovné miesta, ktoré sú kvalitné. Čiže tým pádom, že v rámci zelenej tranzície sa nahrádzajú predošlé systém alebo predošlé nejaké procesy, tak je potrebné, aby tie nové pracovné pozície alebo tie nové pracovné miesta boli na rovnakej alebo aj na lepšej úrovni než tie pôvodné. Takže tu môžeme hovoriť napríklad o zlepšení kvality zastúpenia pracovníkov odbormi alebo nejakej mobilizácii zamestnancov odborov, o zlepšení pozícií pri kolektívnom vyjednávaní alebo aj vo všeobecnosti v kontexte BOZP na pracovisku. A vlastne tieto kontexty sú relevantné aj z toho uhla pohľadu, že členské krajiny musia adaptovať smernicu EÚ o minimálnych mzdách, ktorá aj zahŕňa do istej miery zvyšovanie členov v odboroch a zvyšovanie pokrytia kolektívnymi zmluvami. Nehovoriac o tom, že energetický sektor samo o sebe je považovaný aj za strategický, či už z politického, či už z infraštruktúrálneho alebo z energetického uhla pohľadu, čiže ide o veľmi dôležitú oblasť. S vysokým zastúpením takých pracovníkov, ktorí majú vyššiu alebo stredno vysoké alebo vysoké vedomosti, a aj čo sa týka zastúpenia alebo zapojenia do sociálneho dialógu, tak v niektorých krajinách Európskej únie sú nad priemerom, ak to porovnávame s ostatnými oblastiami. Dobre, takže ako som už spomínal, energetická transformácia má vplyv aj na zamestnanosť, a to znamená, že môžeme očakávať aj isté výzvy v kontexte tej tranzície a vplyvu na zamestnanosť. Tu samozrejme je potrebné prijať komplexné politiky, ktoré sú flexibilné, ktoré môžeme definovať ako prispôsobiteľné politické nástroje a ktoré sú vhodné pre rôzne regionálne potreby alebo charakteristiky jednotlivých regiónov. Takže tu nemôžeme hovoriť o tom, že samotná politika energetickej transformácie alebo samotná politika dekarbonizácie môže byť homogénnou nejakou politikou, ale my naozaj musíme brať do úvahy rôzne faktory. A vlastne s týmito faktorami sme sa aj zaoberali pred 2 rokmi v rámci nášho jedného výskumného projektu medzinárodného s názvom Regeneration, čiže energia pre spravodlivú ekologickú transformáciu, kde sme sa zameriavali na transformáciu energetického priemyslu a na tému sociálneho dialógu v rámci energetickej tranzície. Ak máte záujem, tak cez ten QR kód sa môžete dostať priamo na webovú stránku projektu, kde sú k dispozícii rôzne výskumné správy z prípadových štúdií a tuším, že aj príklady z praxe, ktoré sme zistili, alebo ktoré sme skúmali v rámci toho projektu. Projekt trval od roku 2022 do roku 2024.
V rámci neho sme skúmali 8 krajín, zatiaľ z nich Slovensko a Maďarsko, ale okrem toho sme tam mali Poľsko, Španielsko, Taliansko, Belgicko, Francúzsko a Nemecko. A v rámci týchto 8 krajín sme prakticky identifikovali 24 takých prípadov alebo príkladov, ktoré môžeme použiť ako pozitívne príklady, ako good practice na zlepšenie pozície pracovníkov alebo zlepšenie pozície sociálneho dialógu v kontexte zelenej energetickej tranzície. Takže ak sa pozrieme na tie dobré príklady alebo na tie good practices, tak v rámci výskumu sme vytvorili tzv. Occupational pathway, čiže sme skúmali profesijné dráhy, ktoré môžu byť typické pre zelenú tranzíciu v energetickom priemysle. A vlastne na základe tohto sme vytvorili súbor 3 takých smerov. Prvým je exit, čiže odchod z trhu práce. To vlastne predstavuje hlavne v kontexte zrušenia alebo vyradenia uhlíka z energetickej produkcie, napríklad odchod zamestnancov do predčasného dôchodku alebo odstupné, taktiež aj generačnú obmenu zamestnancov, ale môžeme sa zameriavať aj na iné oblasti, napríklad na produkciu plynu alebo na jadrovú energetiku. Druhý je redeployment, čiže preradenie pracovníkov v rámci či už firmy alebo v rámci sektora na iné pracovné pozície. Tu môže byť, ako som už spomínal, interná mobilita, externá mobilita, ako aj samotná transformácia pracovísk. A tretím smerom môže byť entry, čiže vstup, a to je vlastne riešenie vstupu budúcej generácie na trh práce v energetickej oblasti. Čiže prilákanie nových pracovníkov, ale taktiež aj zvyšovanie kvalifikácie alebo rekvalifikácie už tých súčasných pracovníkov. A vlastne v tejto tabuľke môžete vidieť, dúfam, že je to viditeľné, také tie najzaujímavejšie alebo také tie najrelevantnejšie príklady z praxe, ktoré by sa dali využiť aj či už v kontexte Slovenska, alebo ktoré sa dajú použiť ako inšpirácia pre ďalší rozvoj zelenej tranzície energetického priemyslu na Slovensku. Tak, čo sa týka exitu, čiže odchodu, tak tu sú vlastne príklady z Poľska a z Francúzska. V prípade Francúzska bola vytvorená schéma na podporu zamestnancov v rámci transformácie uholných baní. To bola vlastne iniciatíva zamestnávateľa a 3 najväčších odborových organizácií v oblasti energetiky. A vlastne na základe tohto bol zavedený dobrovoľný režim predčasného odchodu do dôchodku pre pracovníkov uholných elektrární, ktorý zahŕňa aj napríklad finančnú kompenzáciu po dobu riadneho odchodu do dôchodku. Ďalším príkladom je z Poľska vytvorenie tzv. Sociálnej zmluvy, ktorá bola vyrokovaná medzi vládou a baníkmi, kde vlastne baníci prepustení v dôsledku zatvárania baní majú viacero možností, ako dostať nejakú kompenzáciu, alebo ako zmieniť vplyv transformácie, napríklad presun do iných baní, ešte existujúcich baní, odstupné, alebo majú možnosť získať aj tzv. Banícku dovolenku v rozsahu 80% náhrady mzdy až do získania nároku na odchod do dôchodku. Samozrejme, toto všetko platí na základe sociálnej dohody z roku 2021. V prípade preradenia, či už v rámci firmy alebo v rámci sektora, tak tam sú príklady zo Španielska, Belgicka a Nemecka. Vo Španielsku bola vytvorená tzv. Dohoda spravodlivej tranzície na regionálnych úrovniach. Tu vlastne môžeme hovoriť o 15 zmluvách, ktoré boli podpísané v rôznych regiónoch, ktoré sú priamo ovplyvnené tou spravodlivou tranzíciou. A vlastne cieľom týchto dohod je vytvorenie spoločného riadiaceho procesu transformácie v tých samotných regiónoch. Čiže je to vlastne ako keby kooperácia samotných zamestnávateľov a zamestnancov nejakým spôsobom zmieniť vplyv spravodlivej tranzície. A toto sa zameriava na podporu rekvalifikácie, ako aj na presun dotknutých pracovníkov a realizáciu nejakých územných opatrení, napríklad na vytvorenie nových pracovných možností v rámci tých regiónov, ktoré sú ovplyvňované. V prípade Belgicka
bola vytvorená politika tzv. Prenositeľnosti závodovej dohody. Tu je potrebné sa trošku pozrieť do minulosti, pretože v roku 2003 belgická vláda sa rozhodla, že do roku 2025 sa zruší výroba energie prostredníctvom jadra v Belgicku. To bola politika, ktorá vlastne bola nariadená a platná 22 rokov až do minulého novembra, kedy belgická vláda sa rozhodla, alebo nie, belgický parlament sa rozhodol, že toto rozhodnutie bude anulované a naďalej môžu jadrové elektrárne vyrábať energiu. Napriek tomu, že toto opatrenie bolo v platnosti v roku 2020, francúzska spoločnosť, ktorá je taktiež prítomná v Belgicku ENGIE, spolu s odbormi podpísala klauzulu k aktuálnym kolektívnym zmluvám, a to, že jedna z tých atomových elektrární, ktorú plánovali zrušiť, tak v tom prípade tých 30 pracovníkov, ktorí sú zamestnaní v tom závode, tak v prípade, ak sa znova otvorí tá elektrárne, tak dostanú prednostné právo na opätovné zamestnanie. A toto vlastne ešte aj teraz platí. V prípade Nemecka tam bola založená tzv. Komisia pre rast, štruktúrálne zmeny a zamestnanosť, čiže inými slovami tzv. Uholná komisia, ktorá vlastne je trošku širšieho rozsahu, lebo zahrňa predstaviteľov federálnych krajín, ministerstva, jednotlivé firmy, odborové organizácie, taktiež aj predstaviteľov neziskového sektoru. A vlastne cieľom je vytvoriť akúsi skupinu na zabezpečenie ochrany zamestnanosti, mzdových záruk, mobilitu a rozvoj zručností v rámci odchodu od využitia uhlia v produkcii elektrickej energie. Nakoniec, na strane vstupu, tak tu máme príklady tiež opäť z Nemecka a taktiež z Talianska. V Taliansku môžeme hovoriť o protokoloch alebo o iniciatívach vytvorených energetickou spoločnosťou ENI v spolupráci s odbormi, kde vlastne oni vytvorili dve také protokoly INSIEME, čiže spolu, a NOI, čo znamená my v preklade. A vlastne to sú protokoly pracovnoprávnych vzťahov, ktoré sú cielené na vytvorenie modelu vzťahov s cieľom podpory a zdieľanie dekarbonizačných úsilí a plánov samotnej spoločnosti ENI. A vlastne ide o akési participatívne rozhodovanie alebo konanie v kontexte zelenej tranzície na firemnej úrovni so zapojením odborov. Toto je v prípade protokolu INSIEME a protokol NOI, čiže my, je skôr zameraný na tvorbu spoločného blahobytu s cieľom zlepšenia kvality zdravia, sociálnej bezpečnosti, podpory príjmov, bytovej politiky a podpory rodín tých zamestnancov v tých jednotlivých firmách patriacich po spoločnosť ENI. A nakoniec v kontexte Nemecka je relevantný príklad rekvalifikácia alebo odborného vzdelávania, preto energetická spoločnosť Uniper vytvorilo Centrum odborného vzdelávania v bývalej uholnej elektrárni vo Wilhelmshafene, ktorý vlastne sa zameriava na odborné vzdelávanie, ale nielen zamestnancov energetiky, ale tak vo všeobecnosti vytvára ako keby miesto na rekvalifikáciu tých samotných zamestnancov v tom regióne. Čiže tu nehovoríme iba o energetike, ale skôr o takej širšej podpore toho daného regiónu, ktorá je negatívne ovplyvňovaná zelenou tranzíciou a dekarbonizáciou. Dobre, takže toľko z mojej strany. Ďakujem za pozornosť a keby ste mali záujem aj o naše ďalšie projekty, tak tiež prostredníctvom QR kódu sa viete dostať na webovú stránku CELASI. Ďakujem vám. Tak ďakujem veľmi pekne, Mali. Zmyslom tejto časti sa bolo presne pozrieť trošku na tie politiky, ako môžu vyzerať z pohľadu aktérov, úplne ako konkrétnych. Bude veľmi zaujímavé vidieť tú
tú regionálnu úroveň alebo tú územnú úroveň, v ktorej sa môže diať veľa týchto politík podpory zamestnancov. My sme to u nás trošku zažili z pohľadu Hornej Nitry, ktorá ešte stále je pre nás taký zaujímavý prípad na analýzu. Ale máme teda priestor na nejaké ešte ďalšie otázky k tejto prezentácii. A k tomu, ja som vlastne rada, Pali, že si spomenul, že tie štúdie aj vlastne európske hovoria veľmi podobné závery, ako vlastne je náš výskum z tej kvantitatívnej časti. No ale ak máte teda ešte nejaké otázky, tak ľudí môžeme. Prípadne ak nie, tak si môžeme dať prestávku. A po prestávke máme ešte pripravenú panelovú diskusiu s aktérmi v energetike.